Jeden muž zdedil malý zámoček. Mal pocit, že je to podnet k zmene života. Odišiel od rodiny, vzdal sa priateľov, opustil zamestnanie a užíval si svoj čas na vysnívanom zámku. Po čase jeho srdce naplnila samota a smútok. Čo z pekného miesta, keď je na ňom sám? Začal si teda hľadať nových priateľov a novú rodinu. Lenže všetci ho mali radi iba kvôli tomu, že videli jeho bohatstvo. Noví priatelia nenaplnili jeho srdce láskou. Jedného dňa sa v meste stretol s jedným zo svojich bývalých kamarátov. Dali sa do reči a on pozval svojho priateľa k nemu. Lenže ten priateľ odmietol. Prečo ku mne nechceš ísť? Opýtal sa boháč. A priateľ mu povedal: Nevoláš ma preto, že chceš, aby som bol s tebou, ale iba preto, aby si mi ukázal svoje bohatstvo. A odišiel. O pár dní prišiel všetkým priateľom boháča aj rodine list s rovnakým znením. Prepáčte mi všetko, čím som vám ublížil. Najviac som však ublížil sebe. Nechcel som, aby ste boli tam, kde som ja, no nakoniec som zostal sám. Preto prosím, buďte v mojom zámku so mnou, lebo len vy dokážete naplniť môj zámok tým najväčším bohatstvom. Bohatstvom lásky. V dejinách sa stal iný, trochu podobný príbeh. Ten, ktorý vlastnil všetko bohatstvo tohto sveta a ktorému všetci ublížili, odišiel do svojho kráľovstva s jediným cieľom. Aby tí, ktorých miloval, hoci oni ho zradili, boli s ním v jeho sláve. Pripravuje im tam miesta a zabezpečuje všetko, aby mohli s ním žiť na veky. Áno, mohol by si svoju slávu užívať sám, bez nich. No nebola by to láska. Lebo aj v tomto kráľovstve je tým najväčším bohatstvom práve ona. A z tej lásky tento kráľ hovorí: Oče, chcem, aby aj tí, ktorých si mi dal, boli so mnou tam, kde som ja. Aby videli moju slávu, ktorú si mi dal, pretože si ma miloval ešte pred stvorením sveta. Je to vysoká podsta, keď nás Pán Ježiš Kristus chce mať pri sebe. Ničím sme si to nezaslúžili. Do jeho kráľovstva sme pozvaní z milosti a lásky. Jedinou vecou, ktorú môžeme urobiť, je odpovedať na jeho pozvanie súhlasom a poslušnosťou viery. Niekedy nás nechcú pri sebe ľudia, inokedy sami seba neznesieme. No Pán Ježiš túži po našej blízkosti. Nie len na chvíľu, nie len na moment, ale na celú večnosť. Keď by sme všetci toto pozvanie prijali a boli s našim Pánom tam, kde on teraz žije a kráľuje požehnaný na veky vekov. Amen.